Ahojte priatelia, dneska vám ukážem môj chov králikov. Chovám ich už vyše 2,5 roka. Dneska som začínal v klasickej bude, ktorá mala pevný drevený rošt, ale sa mi nepozdávalo to čistenie. Bol tam cítiť čpavok, dnuka, zápach. Oni to tam šťali na to furt. Až som sa rozhodol pre taký iný systém, ktorý je podľa mňa oveľa vhodnejší pre chov králikov. Chovám ich na mäso. Tak toto vyzerá. Majú rošt, pekne im bobky prepadnú. Šťanky odtečú preč. Oni tu majú úplne čisto. Keď sa aj nadýchne vnúka, nepália, neštipú oči. Je to tu úplne o niečom inom. A králik je v čistote. Na začiatku som im tu spravil taký drevený rošt, som myslel, že im to bude vadiť, že sú napletivé, ale oni na tom rošte vôbec ani nie sú. Keď som tam mal toto drevené, skoro stále sú napletivé. Aj v lete tam majú parádne. No, keďže končím s chovom, dnes ich odvážime, koľko majú, akú majú váhu. Teraz majú 70 dní. Uvidíme, čo váha ukáže. Tu sú ďalší dvaja zvedavci. Oni si dávajú pod seba seno. Im je asi lepšie tak na sene. Takže keď chce, tak si králik poradí. Dneska máme deň čistenia. Vianočný stromček, zdroj vitamínu C. Niekedy to pekne takto to oholia, keď potrebujú, tak si z toho zoberú. No akurát máme pred čistením. Si to ukážeme, jak to vyzerá po čistení. A tu hore je mama. Na kotnej budke za chvíľu bude mať mladé. To si tiež ukážeme. Váha králika. 70 dňoch 1,84. Tento má 2,2 kg. A títo dvaja mali po 2 kg. 1,99 a 2,01. Ešte tam vzadu sa skrýva ďalší. Čistenie je úplne jednoduché. Pozrite sa na to. Berieme vonku, čo tam nepatrí. Najskôr vidíte, ako to pekne zožrali. Berieme hadicu. A všetko pekne vystriekne. Zadu to potom pozbieram a majú tu krásne čisto. Toto je celá údržba, jednoduché, rýchle, je to paráda. Možno by som privítal to, že tento rok čistiaci bio odnímateľný, že by sa to lepšie čistilo. Lepšie, keď už tu je veľa slámy, sena, tak nejde to veľko. Nejde to dobre veľko. Ale viem si pomôcť zádu s nejakou palicou, že to vyberiem a vystriekam. Za pár minút kotec vyzerá takto. Kotirec. Pekne, čisté, rýchlo. A pokračujeme v čistení ďalšie. Králiky presuniem do tohto. Vyčistím, presuniem naspäť. Jeden sa vyhne vpredu. Druhý je vzadu. Jedna je vzadu a druhý je vzadu. Vzadu na pletive.
Mám dve detia. Keďže končím chov králikov, tu je jeden vyradený z chovu. Nechám ho takto fermentovať pol dňa, potom ho dám do chladničky a zajtra si ukážeme, jak sa z toho pripravujú pašírky s vôčikom. Pol na pol. Tak priateľe, ukážeme si, ako sa vykosťuje králik. Otvoríme. Fajne je prerastený. Šíriek pridávam chleba nakrájaný na kocky, červenú šošovicu, cibuľu, cesnak, majoránku, čierne korenie, soľ a 4 vajíčka. Môžete pridať nastrúhaný zeler alebo aj ovsené vločky. Sú tu fašírky, takže fantázie sa medze nekladú. Pôjde do polievky. Tak. Máme to. A ešte pridáme 1,5 kg bravčovej krkovičky. Toto si necháme na nejakú kvalitnú polievočku, vývarík. Paradička. A ideme mleť. Takto nejak by mal vyzerať finálny produkt. Vnútornosti si pripravujem na túto fajnotku. Je tu pečienka, pľúca, srdce, obličky. Dám to vajíčko. Ešte troška podusím, dám to vajíčko. Mňamky, mňamky. Začína vyzerať fajne. Tým sa vyparí voda, tam vajíčka a máme hotovosť.